Čaves ľudia, dneska vás tu vítam u novej série a hráme prostě takové to je taky jedno, ako vidíte mám názočku, že já vidím oči, tam vidím nějaký žádnutí s lajkou, klíčby ofočáva a ideme na informaci derby, ale nejprve se dokážu si derby. Bereme si truk, láčko truk. To je také old school věc. To je takový, to máme to takový derby. A máme derby a máme derby. Napište do komentárov, že to nechcete na budoucí, to máte nějaký děti, to máte takové nějaký. A chcete normálne, alebo trénovať extrusion. No dobré, ideme na to. A ideme. Ja som si takýto pohľad, možno napísať do komentárov, že potom čo buď zlepšiť na videu. Som ešte takýto začiatočný pri natáčaní týchto rejsov. A takýchto s webkamerami. A ja mám vždy takú dobrú taktiku, ako neviem, ale vždycky nedám snažím sa čo najmenej nabúrať, a práve sa mi to nepodarilo. A ja som takú v kruhu, tým pádom nebudem vybúraný a nakoniec, keď sme sa traja 4 alebo 2, tak vtedy sa začínam búrať. Napíšte mi do komentárov, akú taktiku by som mal vyskúšať na budúce. Ja tu ja vidím ako neviem čo, takže snažím sa nebúrať. To mohol jedného presnúť, kde som dostala ďalšie. A potom si môžeme kúpiť takzvaného zabíjaka Audi, no proste staré Audičko, 300, ale v tejto hre je pomalé. Neviem teda, čo aj Supra tu je pomalá, v realite je to 400, je pomalá. Nedávame pozor. Hit. Ja som dobrý hit, nie? Co myslíte? V čom by som mal lepšiť sa? Zapneme si rány? Aha. Zapneme si rány. Okay. Môžeme dať ešte jednu hru, ako znamená ešte, samozrejme napíšte do komentov, ako by sa mal ďaleko. Ale už sme traja. Skúsim to vyhrať, ale neviem, či som to podarí. No nechce zničiť. Ja zbíral som. Plus 3400 za 500 000 je to Audi, čiže dáme si race a potom môžeme kúpiť za Audi. Toto race
Počujeme sa dobre? Tak mi to vyšlo. Dobre. Tak dáme zase prvé. Na budúce si môžeme dať druhé. A dáme jeden lápe, alebo dva. A normálny rejs. Alebo dáme 3 lápy. Keď je 12, ale ak to potrebujete do školy, je to 22. A to, ak potrebujete... Ak dáte 10 lajkov, tak si zahráme Landlord Go. Je to fakt dobrá hra. Je to hrávam a môžeme si to zahrať aj spolu. No mne toto prvé začiatočnícky mi nejde, neviem prečo. Ale je to taká čudná mapa. Musím povedať. A ak bude zlá kvalita zvuku, tak sa preto ospravedlňujem. Nemám ešte takú dobrú výbavu, ale mne to postačí. No a už sme finišli. Plus 0. Dobre. Tak idem. Nemyslel som na tejto mape. Chcel som dať na inej, počkajte, ja sa hneď odpovím. Dám si jeden rejs, kúpime Audinu. Ja ju vytuním, kým natočím druhý diel. A moje obľúbené sa volá Boardwalk. Dáme 3 kola zase. Teraz, ak nebudeme mať tých 500 000, tak názor, ja sa nebudem hnevať. A ideme na to. Pred nami je Sama Dávid. A.k.a. najväčší sráči. A už sme ich predbehli. Pred nami už je iba cieľová rovina. Trochu driftíky. Dobre. Máme prvé kolo. Sme na druhom. Druhé kolo. Ideme, pridáme turbo. Nitro. 200 a driftík. Dobre, posledné kolo. Posledné kolo. OK. Dobre, dáme sa rýchlo driftíky a na cieľovej rovinke pridáme teraz. Tak tu pridáme. Cieľová rovinka. 200, 210, 220, 227. Dobre. Máme 52 000 dokonca. Ideme do garáže. Kupujeme takzvaného zabijáka. Akože kľudne si ho kúpte v realite, ale odporúčam ho. Je to pekné auto, také čudný výzor, ale pekné. A je to extra rýchle. A zabilo sa dosť ľudí, asi 6. A hoďte odber kamarátovi Goldballovi, natáča futbal, čiže ten, kto má rád futbal, tak kliknite na jemu. A Mrzeusovi, on natáča zase auta. Túto hru tiež takedy hrával. Už nehráva asi. Toto je on. Zabijak. V realite je on krajší. Kupujeme 50 000. Pozrieme sa, dáme ho na žluto. Na šedo. Máme, dobre. Je hnedý. No a tento hnedý je dobré. Kúpime nové gumy. Nie, nekúpime. Takéto dáme. Alebo tieto. Dáme takéto ochrany. Motor za asi 1000 teraz nemám na ňo, ale na budúce ho kúpim. Koľko mám vlastne ešte peniazí? 921.
No, ešte to skúsim ako vytúdiť. A zatiaľ vidíme sa u nového videa. Čaute. Čaute chalani. Čus. Čus.